Nikdy nebudete pre týchto ľudí dokonalí. Furt budete smrdieť slnečkárom. Proste som predseda SNS, budem stále smrdieť slnečkárom a aj Pellegrinimu, aj mnohým iným. Lebo naša politika sa im nehodí, ale ja sa nebudem na rozdiel od iných politikov pozerať na to, že mám moc a neviem veci realizovať. Nadávali, keď som dal rekonštruovať severné hradby Bratislavského hradu, zjednotil fasádu, rokovací poriadok, čestnú stráž, poukazia, pomohol som živnostníkom. Povedzte mi jednu vec, ktorý politik môže taký odpočet urobiť za tak krátke obdobie, ako som ja urobil. A čo ja sa mám pýtať, že či sa to páči teraz alebo nie. Proste Fico sa rozhodol stavať diaľnice, Pellegrini neviem, čo chce robiť a ja som povedal, dajte mi šport, kultúru, cestovný ruch a uvidíte, že budeme mať výsledky. Dobre, ale kompetenčný zákon, a čo bola aj kritika pani prezidentky, respektíve hovorca Martin Strižniec povedal, že koalícia nedala šancu na také, by som povedal, normálne rokovanie, pretože ste sa nezapájali do konštruktívneho rokovania s opozíciou. To je, čo sa týka tej parlamentnej rozpravy, ale ja som teraz inú ešte chcel vec povedať. A sú tam mnohé ďalšie veci v rámci kompetenčného zákona, napríklad nové pravidlá pri šéfovi SIS, kvôli asi pánovi Gašparovi, alebo je tam, že predsedu štatistického úradu už nebude menovať prezident Slovenskej republiky a ďalšie veci. Vieme, zbraňovej licencie len pre ministra Kaliňáka. Chcelo to SNS? Nie. Ale prečo ste pripustili, aby to tam bolo? Lebo za to mi Smer schváli ministerstvo cestovný ruch a Čiže je to športu. Politický obchod? Ale vždy všetko je politický obchod. Politika je obchod. A čo si vy myslíte, že Fico mi len tak daruje, že áno, stávaj štadióny a tribúny a bude sa pozerať, že ja mu idem kradnúť hlasy, percentá, alebo Pellegrini je môj kamarát? To je vždy obchod. Ja ich rešpektujem obidvoch, proste, ale politika je pozícia, obchod, ale v politike, ak dostaneš moc, musíš ľuďom urobiť odpočet. OK, prídem do Banskej Bystrice, môžem Bystričanom povedať z tvrdohlavosti SNS, tu máte zrekonštruovaný Národný atletický štadión. V Bratislave tu máte hádzanárskú halu. Ja chcem ľuďom urobiť odpočet. Áno, a vy si myslíte, že je pre mňa neviem aká blaženosť byť vo vláde, kde je silný žralok Fico a alibista Pellegrini. Vy si to myslíte, že toto ma baví? Mňa naplňa jedna vec. Kombinácia toho, že Fico vyhral voľby a podporil som ho a povedal som, že ho podporím aj na prezidenta Slovenskej republiky, lebo to je jediný politik, ktorého si ctím. Prezidentovi prídeme. Jednoducho, z tejto pozície sme prišli do vlády, kde sa všetci traja musíme nájsť. Dobre. A dôležité je, že tu už nevládne Matovič, Sulík, Kollár a Odor. Toto bol môj cieľ a to sa podarilo. Ale sú tu niektoré zmeny, ktoré vyvolávajú otázniky, napríklad tie zbraňové licencie. Všetko to pôjde pod ministra Kaliňáka. Vy s tým súhlasíte ako Slovenská národná strana principiálne, že budú tie isté kompetencie odňaté ministerstvu zahraničných vecí, aj keď teda povedzme si, že to má Smer. A čo mám povedať, že nesúhlasím a rozbijem vládu? Viete, ja sa spýtam, či ste súhlasíte ako vnútorne. Ja ako človek s mnohými vecami tam nesúhlasím. Veď Slovenská národná strana mala v roku 2016 až 20 štatistický úrad. Počuli ste niekedy nejaké problémy okolo toho úradu? Nie. Nechali sme robiť profíkov. Povedzte, SNS takisto nominovala šéfa MBU. Počuli ste nejaké problémy? Nie. Funguje ten úrad, ale tam, kde sa im to hodilo, aj teraz to rozprávajú, že SNS si ide deliť trafiky. SNS si žiadne trafiky nedelí. Ja dokonca som aj v prvej vláde vždy povedal, nájdite mi odborníka a určite som neurobil takých motákov jak Remišová alebo Budaj. Podľa mňa jeden totálne zlý človek sa stal ministrom životného prostredia. Pozrite sa, čo tam Taraba nachádza, ako chceli vykupovať pozemky v národných parkoch, ako na monitorovanie nejakých zvieratiek išli milióny. Takže ja by som povedal jednu vec, že je nový rok, preto to aj tak hovorím, že prosím vás, nechajte nás aspoň chvíľu robiť, máme nejaký program, nejaké ciele. Určite nemáme zlý úmysel. Netlačte ma do pozície, že so všetkým, čo Smer a Hlas robí, mám súhlasiť. No nesúhlasím. Ani nesúhlasím s tým, že Fico povedal, že dáme peniaze Ukrajine. Nesúhlasím, že budeme podporovať Globsek, teda ich ministri. Nesúhlasím s tým, že jednoducho, keď sa niečo iné povie, a iné koná. No a nakoľko je tento taký varovný signál, ak hovoríte, že nesúhlasíte s tým, nakoľko je možno ohrozením pre samotnú koalíciu? No, ale ste sa dostali... Počkajte, v kontexte toho, čo povedal Peter Pellegrini začiatkom tohto roka, že ak niekto rozbije koalíciu, tak to bude Slovenská národná strana, to povedal. Ešte raz takto, to si od Pellegriniho vyprosím. A keď niekto rozbije, tak to bude liberálne krídlo Hlasu.
pretože na mnohých hodnotách sa rozchádzame. Ja si od Pellegriniho také slova vyprosím, pretože Andrej Danko kryl chrbát Ficovi a Pellegrinimu 4 roky. Nikdy sme vládu nerozbili. Keby SNS sa nedostala s Tarabom, Huliakom a ďalšími, ktorí im smrdia, Pellegriniovcom, keby sme sa nedostali do vlády, tak Pellegrini nie je ani šéf parlamentu, lebo vždy chcel vyhrať voľby. Takže Pellegrini nech sa tak na moju adresu nevyjadruje, ale opakujem... Dá sa tak 4 roky fungovať? Lebo pán Danko redaktor, cíti tam isté animozity. A čo si vy myslíte, že... No, dá sa tak 4 roky fungovať? No dá, pretože vždy je dôležitý cieľ. A ja vás ubezpečujem, že na rozdiel od Pellegriniho so Šimečkom nepijem kávu. Že na rozdiel od Pellegriniho sa nepodliezam prezidentke Slovenskej republiky. Som predseda SNS. Jediný, koho rešpektujem v politike a dávam úctu a chcel by som, aby bol prezident, je Robert Fico. Pellegrini je človek, ktorý vyrastol pri Ficovi. Ale mňa po tých skúsenostiach v politike nedostanete do situácie, že teraz hrozí rozpad koalície, že nadpis bude nedaj Bože hrozí. No nie. Pellegrini, ale ešte raz, ja sa pýtam, dal som tam otáznik vládu nerozbíja. Chcem, aby aj diváci vedeli. SNS vládu nerozbíja, ustupujeme v mnohých veciach, ktoré si vysnívajú, ja neviem, rôzni ministri z Hlasu, aj s vecami, ktoré nesúhlasíme. Myslíme si, že aj pomoc dôchodcom sa dala robiť ináč, ako ju urobili Hlasáci. Takisto sa ma pýtate na zbraňové licencie. Nesúhlasím s takým systémom, ale politika je o kompromise. A pre mňa najväčší kompromis je, že Pellegrini to, čo som pred rokom rozprával, musel splniť a vstúpil do vlády s Hlasom spolu so Smerom a so SNS. Keď som to tu pred rokom rozprával, mnohí hovorili, čo ten Danko rozpráva. A teraz vám hovorím do budúcna, čo som presvedčený, že bude. Ak si Pellegrini bude naťahovať prezidentskú kampaň a bude si mysleť, že všetko dosiahne, tak na konci dňa, tak ako nevyhral voľby, môže dopadnúť zle v prezidentských. Nesie zodpovednosť, lebo SNS ponúkla pri podpise koaličnej zmluve podporu na prezidenta Pellegrinimu, ktorý vtedy povedal, že ju nechce. A ja si takéto slova na adresu SNS od Pellegriniho vyprosím.